Prekvapiť nás nemôže nič, pretože sme tam absolvovali asi 8 alebo 9 sústredení a možno dvakrát bolo teplo, ináč stále počalo. Prekvapiť nás môže akurát to, jak to tam pripravia všetko. Ja sa teším, že už vlastne od dneska večera budeme spať v olympijskej dedine, že už tá atmosféra bude taká iná olympijská a že vlastne dneska už absolvujeme prvý tréning na kanáli, takže sa to rozbehne už tým olympijským smerom. Ja si myslím, že skoro všetci, čo budú štartovať v mojej kategórii na olympiáde, sú schopní podať taký výkon, ktorý môžu vyhrať na olympijských hrách a nedá sa hovoriť dopredu, určite nie v úvodnom slalome a na jednu jazdu, určite nie. Berem to tak, že to je najväčší a najkrajší sviatok, ktorý je len raz za 4 roky. Tie pocity sú samozrejme zmiešané, plné emócií, plné nádejí a očakávaní, ako dopadneme. Zatiaľ nám funguje všetko, sme pripravení po všetkých stránkach, logistika je zabezpečená. Ja verím tomu, že vytvoríme našim športovcom také podmienky, aby oni mohli podať tie maximálne výkony, aby oni boli spokojní a aby oni urobili svoje osobné maximum. Ale si všetko. Iba sa má pod kontrolou.